Teraz ideme za krásnou Lenkou, ideme na krásnu výstavu Interbeauty a určite tam bude veľa krásnych hostí a krásnych vecičiek. Však Leni? Áno, Janulka, ďakujem veľmi pekne. Ja som vedľa krásnej Martiny Sekulovej. Ahoj. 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 No, my sa nachádzame v Inchebe. Samozrejme, od dnes štartuje 3 dní úžasná vec. Čo to bude? Čo tu môžeme očakávať? Tak štartuje naozaj úžasná vec, najmä pre dámy. Začína sa Sviatok krásy Interbeauty. Je to v podstate najväčší veľtrh krásy na Slovensku a popri ňom prebiehajú sprievodné 2 veľtrhy, biostyl zameraný na zdravý životný štýl a ezoterika, kde dámy môžu poodhaliť hranice tajomná a dozvedieť sa niečo zaujímavé. Čo to znamená ten biostyl? To mňa veľmi zaujalo, pretože krása, samozrejme, tam sú spojené vlasy, make-up a rôzne iné veci, ale tento biostyl ma zaujal. Čo to vlastne je? Krása sa snúbi so zdravým životným štýlom, čiže nie len o tú krásu vonkajšiu, ale aby sme boli navonok pekní, musíme aj zdravo jesť. Takže tento biostyl je zameraný na rôzne poradenstvo v oblasti zdravého stravovania a bude hovoriť aj o biopotravinách. Čiže to budú tak viac menej také nejaké školenia, hej? Môžeme to tak povedať. Také workshopy a semináre všelijaké. A my sme už tu v takom jednom krásnom stánku, kde sa vlastne už aj líči a robia sa aj vlasy. A ja by som možno oslovila aj Renátku Lenčešovú. Ahoj. Ahoj. No, tu máme pani. Dobré ráno prajeme. Dobré ráno. No, pani sa dala úplne skrášiť. Čo to všetko pre ňu znamená dnes? Už som si všimla, že teda má farbu na vlasoch, bude mať určite krásny make-up a ešte čo všetko ju tu čaká? Väčšinou robíme pri zmene imidžu, vlasovú úpravu, vizažistickú úpravu, štilistickú úpravu. Potom samozrejme pani bude mať fotočky, modelka naša, takže bude si môcť, bude mať pamiatku a môže poukázať po rodine. Dámy chcú vyzerať tak ako na stránkach časopisov, tak dneska majú možnosť u nás v štúdiu na Inchebe. No, Miška Grendelová teraz v Teleráne rozprávala o miske babičke, miske mamičke a miske dcére. Vy by ste sa prihlásili na nejakú misku, keď už budete takto krásne upravená? Už asi ťažko. Podľa mňa áno, máte krásne oči, tak určite by ste niečo vyhrali. Mňa zaujíma, kto tu všetko pracuje v tomto stánku. Vidím tu chlapca, ktorý je určite nejakým kaderníkom, možno vizážistom, tak predstaví Renátka. Je štilista. Potom je tu Monika Zábojníková, majsterka Slovenska v účesovej tvorbe, vlasový dizajn. Kadernička Hanka, tá tu bude za chvíľočku, asi určite budete môcť vidieť, to je zo štúdia od Pedry Spišiakovej. Potom fotograf Daniel Zachar, ktorý mladší z fotodizajn štúdia. A vidíme tu Ivku Komžíkovú, ktorá si robí aj kurz vizáže teda, ale už tu napracuje a je výborná. Renátka, ďakujem zatiaľ veľmi pekne. Ja sa teraz Martiny opýtam, ja som tu uvidela veľmi známu tvár, Ginu. Čo robí Gina na takejto akcii? No, asi chce byť pekná, tak ako my. Áno, nie len pekná, ale ona tu určite aj pracuje. Áno, Gina vlastne bude vystupovať v rámci sprievodného programu počas veľtrhu ezoterika. To znamená, že ona bude, keď si niekto bude dávať robiť nechty, tak ona bude rozprávať, čo nás čaká, čo nás nevinie? Že či sa možno tie nechty podaria, možno poradí pri nejakých zámeroch absolvovať plastickú operáciu, že či sa podarí. No tak na toto sa ja špeciálne opýtam teda Giny. Gina, prišla za tebou nejaká zákaznička, opýtala sa, prosím ťa Gina, povedz mi, mám si dať urobiť tie prsia alebo nie? Tak predovšetkým dobré ránko, samozrejme tieto otázky sú úplne bežné a riešim ich pomerne často a keď to karty ukazujú a je vhodné obdobie, tak skvele to aj vrele to aj odporúčam samozrejme. To znamená, že niekedy sa ti napríklad stalo, že tejto žene by to určite nevyšlo a povie, že radšej by ste nemali ísť na operáciu, alebo? Keď tie karty dobre nevychádzajú, samozrejme, že to ešte nemusí byť 100%, každý si je strojcom svojho šťastia, čiže každý má slobodnú vôľu sa rozhodovať sám za seba, ale je veľmi dôležité pri akejkoľvek operácii, ktorá je skrášľovacia, obzvlášť byť vo veľmi dobrej psychickej kondícii. Takže to je v podstate polovica úspechu. Takže aj Ginu nájdete na tejto úžasnej akcii. Ja by som ešte chcela dať teda do popredia aj pani Martinka, poď mi ju trošička predstaviť, ktorá robí túto na Interbeauty aj nechty. Čo to je? No, je to pani Eva Guzlejová. My sme dneska pre dámy, ktoré si privstali a prišli od tej 6. pripravili komplexnú zmenu vizáže a samozrejme pekné nechty patria ku kráse ženy, takže aj takéto služby môžu dámy si dať urobiť počas Interbeauty. Ďakujem veľmi pekne. Ja teraz odovzdávam slovo Janke a Števkovi. Myslím si, že určite mi závidí.